Ahojte, ako som pred chvíľou vysielala na svojom verejnom profile, tak som slúbila, že ukážem, ako sa dá robiť s príborníkom, aj keď je poškodený. A ešte aj pani Kornelia sa pýtala, dala mi otázku, že na čo sú na tých dnách tieto dierky. Ja troška prekriem to svetlo. Na čo sú na týchto dnách tie dierky? Otočím kameru dole, aby to bolo lepšie vidieť. Ešte mám ten nosič neobrúsený, ale to nevadí. Takže tieto dierky, pani Kornelia, ja vám to za chvíľočku ukážem, ale ukážem vám to na tom príborníku. Takže namočila som si pedik a teraz idem rovnako aj tu je tá dierka. Počkaj, musím to dať. Aha, už to je vidieť, aby tam nebol ten tieň. A teraz v podstate prevlečiem do tej dierky. Idem klasicky pred dva a za tento jeden. Ale prevlečiem do tejto dierky ten pedik. Ja to musím takto. No, už je tma, je tam tieň, ale v podstate to vidíte aj tak. A tu si dám pozor, aby sa ten pedik nezlomil. Takto si to potiahnem. A vďaka tomu si zafixujete túto vrchnú časť tohoto príborníka. Okrem toho, že je to zalepené tu zo spodku, tak si to zafixujete aj s týmto spôsobom. A klasicky pletieš ďalej. Opletáš ďalej. A nakoľko je tento príborník poškodený, že sa mi asi vyhla doska a že toto je tu zrezané, tuto to není, ale to nevadí. Keď trebárs máš doma vrtačku, tak si môžeš prevrtať túto hore, túto niekde hore, urobiť tú dierku a zaistíš si to tam hore. A tu už pletieš ďalej. Tu sme to fixovali v tejto časti. A klasicky, čakaj, aby tam nebol ten tieň, no. Kým som sa pripravila, lebo som doteraz bola mimo. A tu je, tam je ten pedik. Musím to tak natočiť, aby tam ten tieň nebol. A týmto aj na jednej, aj na tej druhej strane, keď máš ten príborník v poriadku, že teda není to takýto zbytkový, ale ja mám teraz pár narezaných takýchto zbytkových príborníkov, ktoré, nie že zbytkové, ale že sú trošička poškodené, takže zase budem robiť tieto balíčky. Vy, ktorí chcete takéto nejaké balíčky, ktoré som aj robila nedávno, a boli teda poškodené tie košičky, tak napíšte do komentárov, že by ste také niečo chceli. Vás môžem potom extra, alebo vám môžem poslať ako medzi tým prvým tieto takúto možnosť, že si to môžete kúpiť ako prvý a rýchlejšie jak ostatní. No a v podstate otočím to na seba, dám sa takto vyššie, počkaj. Dokiaľ to pôjde. No a v podstate potom vám môžem poslať takúto ponuku medzi prvými, že mám zase takéto balíčky, lebo pri rezaní sa stane. No a ja už to nemôžem predať za klasickú cenu, ale teda vy všetci, ktorí už si budete vedieť takéto dna upraviť, podľa seba môžete, keď sú tam vytrhané napríklad trošička z tej preglíky, z tých kvietkov, tak môžete si to natrieť akrylovou farbou a vďaka tomu sa to prekryje a nebude to vidieť. Potom si ho môžete nalepiť do toho dna, že najprv nalepíte tú nižšiu časť, potom dolepíte tú vyššiu časť, necháte si to zaschnúť, prepletiete to, prepcháte to cez tú dierku, aby ste si to zafixovali a v podstate, keď dopletiete celý takýto príborník až do konca hore, tak to tam není vidieť, že to tam dole chýba.
A môžete si ho nechať buď vy, alebo ho môžete darovať, alebo ho môžete predať za polovičnú cenu. On nestráca na tej funkčnosti. On bude fungovať aj takýto. Takže, ak som pani Kornelii pomohla, tak sa veľmi teším. Ak som odpovedala aj niekomu z vás, že ste nevedeli trebárs a báli ste sa opýtať, tak ma to veľmi teší. V podstate na tom nosiči je tých dierok. Počkajte, aby som to otočila dobre. Je tých dierok viac. Je to vidieť, trošička je to rozmazané, ale nevadí, však v e-shope www.rybiška.sk tam ten nosič máte, je tuším aj na titulnej strane ako novinka a dá sa to objednať z e-shopu. No a vy všetci, ktorí ste prišli ako noví do skupiny, všetkých vás srdečne vítam, volám sa Katarína Amita Holubová a naučím vás pliesť košiky z Pedigu. Môžete bývať v Aši, môžete bývať v Liberci, môžete bývať v Čiernej nad Tisou, aj v Maďarsku, Polsku, Amerike, Afrike, Paradajke, Paprike, pretože pomocou internetu, vďaka videonávodom alebo vďaka takýmto živým vstupom vám viem toho veľmi veľa ukázať. Stačí mi napísať dole do komentárov, čo by ste chceli vedieť, čo by ste potrebovali vedieť. No a počkajte, troška sa takto približím. Vy všetci, ktorí ste sa teraz prihlásili do nového, teda do toho 5-dňového online kurzu zdarma, tak som vám pripravila nové štartpaky a je tam takáto táto tyčka, je tam dienko, no není takto oservitkované, ale je tam také dienko. A v podstate vám stačí len si v strede urobiť čidlom dierku, kde teda tú tyčku chcete mať zašrobovanú a prevrtať a upletiete si takýto košiček, opletiete si ho a budete mať taký ten stojan alebo nosič na koreničky alebo na čokoľvek, čo vám napadne. Takže teraz je to už odo mňa všetko. Majte sa krásne, ďakujem vám, že pridávate príspevky, ďakujem vám, že sa podporujete, že sa chválite, že je tu nádherná živá komunikácia a že sa tešíme všetci z našich novo upletených košikov. Majte sa krásne, krásny víkend a do pletenia.